Na počiatku bolo slovo. Čo tam bolo pred tým slovom? Aké šumy, aké tichá tu tej steny akustiky. Božia prázdnota je taká zvrchovato naplnená. Preto bolo Božie slovo od počiatku náhlas tiché. Plné zvučiaceho ticha rezonančných dosiek času. Slepí počujú to slovo. Hluchí vidia jeho odlesk. Nemý prorok ohlasuje vety, čo sa stali vežbou. Tisíc ročia miešajú sa, siedme má už iné číslo. Čas človeka nepresný je ako ľudík plachej pamäti. Slovo je na počúvanie, nesie si zo sebou ucho ako voda svoju studňu, ako tieň si vlečie telo. To slovo je darované, zviazané so záväznosťou, lebo dar je ako pečať v dlani príjmujúce. To slovo sa večne dáva, nikdy z neho neubúda. Nemíňa sa, neušúcha, neoklame novou pravdou, čo má platnosť len pár hodín. A keď Adam dával mená tigrom, vlkom, šelmám, zeme, vykrajoval nové mená z mena, ktorým pán ho nazval. Matúš, Marek, Ján, Lukáš, to kvarteto slovo s vestcou, započuli nepísané, napísali započuté. Živou ihlou, stehom krvi, do púzujúcich strán knihy, do Božieho copyrightu odtlačili svoje palce za východom, za Betlehem. Rodiny sú hroty rodu. Z rodov zrodieva sa národ. Otrnený kruhom zbraní, obkrúžený silou piesní tým hlaholom temných slabík, ktoré uchovajú deje. Ako živá magma ohňa prelieva sa vláva slova. Strháva i vyplavuje, definuje breh rieky, na ktorých už rastú mestá príbehov a starovýto. Ľudia orú pôdu slova, lepia katedrály zo slín, sadia do nej nože vraždy, na ktorých je krv batoliat. Šašovia sa dávia slovom. Slepí krti zapisujú čiernym nechtom svoje story, zovšadiaľ sa valia slová zovšadiaľky. Syntax hluku zahocuje úzke škáry, tích a mlkvot. Diabol rozsieva lži slová proti dlani rozsievača. Slovo namnožené slovom ako červia infekcia, to je situačná mapa nepresného tisícročia. Nad obzorom zmolkáva sa. Čierne slnko padá do dier, street artové hviezdy blčia žiarou pekla z čiernych reklám. Mesiac z papundekla visí nad krajom apokalypsy. Noční jazdci nabodli už tiene vlčích mláďat, ľudských vlčat. Za posledným prorokom sa kolíšu už slepé dve. Studňa vyvrhla svoj prameň. Lež požiar sa ďalej šíri ako lepra po tapetách, ako sen, čo pretne viečka. Na to všetko Boh sa díva. Díva okom mlčanlivým. Nočí slovom Božího zjev. Tvár zazipsovanú jazvou núka krvnačne bestia. Adam dal posledné meno. Už je všetko v katalógoch. Už je všetko spočítané, zakreslené, vykostené. A Boh mlčí strašným slovom, tým pred slovom veľkoticha, ktorým dýcha celý vesmír na planétu ľudských ľudí. To, čo bolo, stále trvá. Ako v Borchesovej knihe, čo sa opäť stala pieskom. Boh sa díva nesúdivo. Narieka bezhlasným plačom. Jeho dlane lejú svetlo na prorokov. Vo výslužbe. Bože, sními z ramien rúno. Odvolaj ma z Tvojej služby. Daj mi všetky moje slová nadobudnú silu Tvojej slzy, ktorou tento svet umývaš. Povolaj ma mlčať s Tebou. V bezčasí čias vo večnosti, kde sa stvorenie zase scvrkne do jedného.
tvojho.